Už 9. septembra sa rozhodne o všetkom. 9. septembra sa vyhlásia výsledky ankety Hovorca roka. Vidíme sa 9. septembra, už som to spomínal? Každopádne, 9. septembra u Zlatého bažanta, kde sa vyhlási Hovorca roka, za ktorého ešte stále môžete hlasovať na www.hovorcaroka.sk. No a u Zlatého bažanta 9. septembra bude veľká žúrka, tak ako po minulé roky. Budem tam ja, bude tam Tomáš Hudák z RTVS, bude tam Mišo Satmári, ex Markizák, no a my všetci tam budeme v rámci stand-up comedy show Silné reči, kde sa vám budeme snažiť vyčariť úsmevy na tvári pomocou našej stand-up comedy. Takže tešíme sa na vás, viete kedy? 9. septembra u Zlatého bažanta na Dunajskej. Vyhlásime výsledky, zabavíme sa a možno bude aj veľká posteľ, kde si vás znova pofotíme a zadarmo vás rozdistribujeme po celom Facebooku. Tešíte sa? My áno.